mojím kolegom s Palinom sa nám podarilo dvakrát po sebe umiestniť na prvom mieste a ľudia začali vo väčšej miere vnímať tandem bikes ako kvalitné produkty. Na tejto výstave sa to odzrkadlilo aj v podobe zákazníkov, ktorí chodili, pýtali sa nás na rôzne typy boilisov, čo používame, na čo chytáme, na rôzne typy montáži, ktoré používame. Myslím si, že táto výstava bola asi jedna z najlepších, ktoré sme zatiaľ zažili. A vlastne ten nápor tých ľudí bol veľký, čo svedčí o tom, že produkty od Tandem Bike sú vysoko kvalitné a uznávané. Jednoznačne ľudí zaujímalo, čo nám funguje, na čo chytáme, čo používame, či je to rieka, či je to stojaca voda. Nám na rieke dosť funguje, je účinné konope, príchuť konope, takisto používame japonského kalamára, takisto tie Monster, vyšla Monster kráva, s ktorými sme aj vyhrali preteky dvakrát, takže myslím si, že ľuďom sme ukázali, čo sme chceli, poradili sme im, odporúčili sme im, je už iba na nich, aby premenili naše informácie pri vode a želáme im veľa úspechu, aby sa im darilo na našej produkcii.